tejto kombinácii je to kohút intelektuál, ktorý sa rád angažuje v kultúrnych záležitostiach. Disponuje úžasnou energiou a nesmiernou iniciatívou. Snaží sa využiť svoje schopnosti k dosahovaniu pokroku alebo k tomuto cieľu získať podporu a spoluprácu ostatných. Prítomnosť vody sa prejavuje jasným myslením a praktickosťou. Môžete s ním dokonca diskutovať, keď narazí na neprekonateľné prekažky, je ochotný sa podať a prispôsobiť. Je to impozantný rečník, ktorý je schopný strhnúť masy, vyprovokovať ostatných k hromadným akciám. Máva hlboké vedecké znalosti, zabýva sa zdravotníctvom, lekárstvom alebo otázkami technológií. Keď sa príliš zameriava na detaily, stráca predstavu o celku a hlavné veci mu môžu unikať. Je posadnutý snahou o dokonalosť a môže byť byrokratický a malicherný.